Číslovko je Luna 67. Stačí do Messengera napísať iba Luna 67. Messengera poslať všetky varianty. A stojí to iba 26 €. Super materiál. Tá voda sivo-hnedá, sivo-bežová. Elegantná. Ale aj teniska do práce, do mesta, s kamarátkami, s partnerom. Takže, ak sa vám páči tento kompletík, píšte si Luna 67 a cena je 26 €. Také zlaté gombiky, kľúčka vzadu a bezpečné veľkosti. Dĺžka je 40 cm, prsia je 70 cm, pás na nohavice je 74 až 88 cm, boky 90 cm a dĺžka je 108 cm. Takže, ak sa vám to páči, tento komplet píšte Luna 67. Okay. Ďalší model. The blouses. Takže tieto blúzky máme v 3 farbách. Rúžová, podnik je 84, Luna 84. Máme ju v rúžové,